A vy čo, chlapci? Idete fotit domotného časáku? Kde je Charlie? Prečo? Čo s ním chcete? Jak, čo s ním chcete? Jsme jeho agenti, ne? Tak chceme s ním hovoriť. Fúha, vieš čo, ale to asi teraz nepôjde. On nie je v najlepšej forme. Nebere nám telefon, kde je? No však, nepočká to. Ďoďo, nemáme čas na hluposti. Čaká nás dôležité stretnutie, ano? Dobre, ukáže vám ho, ale ja som vás varoval, dobre? O, nech sa páči, tu ho máte. Preboha, Charlie. Charlie, to čo si so sebou porobil? Príď, láska, príď s krídlami návratou plachetníc. Charlie, čo ti je? Jaké plachetnice? Co tu špívaš o širáve? Však musíme ísť podpisovať kontrakt, nie so zemplínom. Taký to je od rána. Prosím ťa, zapíjaš jál, no. Ale to, ako si mohol dopustiť, aby sa takto doriadil to? Kto ťa na to nahovoril? Luka Chrabrenko? Luka? Tomu chcel rozbiť hubu, ale našťastie som ho zastavil. Potom tu chudačisko exol fľašu borovičky a odtedy tu spieva. Moja láska. S takými krásnymi vlasmi má, jak vypchatá líška na petliari. Ty pána, však on je úplne mimo. No ale však mimo je celý život, ale teraz nemôžeš byť mimo. Musíš zažiariť pred varhaníkom. Tak ale jak? Však má zlomené srdce, chudák. Ty zlomené srdce? Tak vypni toto kvílenie, však to sa nedá počúvať. No to určite, kamarát. Už som mu to raz vypol a potom došel vedľa a začal rozbíjať bar. Charlinko, nepij už. Prosím ťa pekne, chlapče, musíš vytriezvieť. Čo keby sme ho obliali vedrom ľadovej vody? Ne. Nemôžeme. Nemôže byť mokrý pred varhaníkom. Pane Bože, čo vymyslíme, keby aspoň ten varhaník meškal? Nebeška je tu. Čo urobíme? Ja som za to vedro. Ja som za to zrušenie, ja ho poznám. On nevytriezvi ani do pozajtra. Dobre, nevadí, budeme improvizovať. Čo? Ja a ty, oci, pôjdeme tam, hej? A ty ho tu zatiaľ stráž. Dobre, nič iné nám nezostáva. Ale počkaj, ja tu nemôžem zostať. Veď kto bude obsluhovať? No ja to vybavím. Ty, a neopováš sa opustiť do baru, lebo osobne ti vykrutím krk. Fajn, zostanem tu s ním. Príď. Láska, príď s krídlami návratou plachetníc. Dobre.